keď chlapík dosiahne vek 70 rokov a tu mi volá celý zúfalý, počuj, som sa rozhodol, idem firmu odovzdať. A teraz som zistil, že nemám komu. A čo si robil doteraz, sa pýtam. No firma sa neodovzdáva, takže zoď na prosím, kamarád, preber to. A ešte to chce byť dieťa, lebo horný, vieš, tu, dedo tady delal. A môj syn to tiež musí prebrať. Poznám chlapíka, je mesiar. Po česky čo? Mesiar, že? Ten, čo robí z klobás, jak sa volá? Řezník to bude. Vyrába klobásy, chodí po firme s tou veľkým sekeru má v ruke a rúbe to meso, tie kravy presekne na poli, no preháňam, ale má 200 ľudí, hej. Firma nádherná je. A potom zistil, že by bolo dobré firmu udovzdať a má jednu dceru, ktorá tancuje balet vo Viedni. Syn hrá golf v Kalifornii a mi hovorí, pýtal som sa, ešte nechcú prísť. Nechcú, ja sa teda divím. To na margo toho, že priatelia, či chcete, či nie, raz tú firmu budete aj vy odovzdávať. Prajem každému do ich života, ale tu a tam nikto tiež skončí. Nemusíte firmu odovzdávať vtedy, keď máte 70 rokov. Dobrá správa je, môžete ju zorganizovať rozdiel vtedy, keď máte rokov 60, 50, ešte lepšie 40. To sa fakt dá.